Jo, čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si zahráme Reloady lomeno Floris Lava mod spolu s Kalmanusom, Mgrlahom a Melomom. Kámo, som našiel akú dobrú zbran, toto dáva, že 110, modrá zbran dáva 110 a to exotika dáva iba 92. Čiže táto zbran, keď je takáto šedá, tak dáva 92. Vidíte? 92 a exotika 1 dáva 92. Tak vlastne tá exotika je troška spamerka, tak chápem. Ale to je exotika sas. No, dajte mi odber, to nech sa budnite. Stane sa veľmi pekná vecička. A nezabudnite ešte 9 odberateľov, alebo 8, ale no. A môžeme streamovať. To bude veľmi dobré. Takže všetci dávajte. Odbery, aj lajky. Dobre, posielajte to kamarátom, aby sa na mňa mohli pozerať. Hej chalani, aj vám sa páčia tie nové Formula 1 skiny? Mám legendary Česku. Tak ty sa máš! Čo ti spadlo? Čo ti spadlo? Hotspass! To, kamo... Kusej, mě teďka nikdo nezabije. Mě nikdo Chalani, viete čo sa mi stalo, keď som hral dneska Only Up? Či, nie Only Up. OG Fortnite. V lobičku som našiel legendárnu zbraň. Potom, keď som išiel do hry, prvá zbraň, tak bola struhlý legendárny Scar. Tak iba Ja som aký Lutzker? Lutzker. Myslíte, že mám to simple edit? I don't know. Môžeš mať, nemusíš mať, ja neviem. Já nemusím. Tak, to je, tegiš. Když na mě koukáte. Chalani, má to skočiť, rybevneš ma? Vy kluci, tady máte tady to, já to nechci. Čo máš? Šledy, okej. Vy kluci, tady máte tady to. Nie, ja som to zledal, poď ma živiť Kalmanus. Rybevnite ma, počkaj, môžem toto truhlu ja? Ňam. Ďakujem. Môžem mi sem dole ja? Ja nemusíš mi dávať. To ideme asi krytka, ja sem idem, jo? To je tajné, sa niekto nemôže ísť. Kucej. O, krplír. Prepač mi to, ale musíš odísť. Hej, poďte sem. Nie, co to si tak motivoval. Já mám legendary Česku další, kověda. Ty jeden. Na teba si idem dávať pozor. Někdo? Ja nie. Ako chalani, zoberte si ju, lebo to dáva celkom dosť damage. Ale keďže ja tú zbraň nemám rád, so I don't like it. Ja, kámo, on má cheaty. Kdo? Tady jeden cápek. Nemusí mať cheaty, môže to byť nejaký dobrý capek. On má to, kámo. Tak by mohl být nějaký... On má to. Kamo, ak mi to dáš, tak vyhráme hru. Ja s tou zbraň mám väčší bot ako Mongrel. Hej, ale já potřebuju heale. Ja mám healy, ale vymenil by som... To je iba za tú zbraň, kamo. Nedáte mi ju plus niekto? Aby sme vyhrali hru? Jde, Mandi. Jau. Kto z vás umrel? Ja. Ste umreli? No ty. Tak dáš mi tú zbraň plus? Tú exotiku? Tak pacha, poď. Počkaj. Ťa takto tam. Revivujem ťa. Ďakujem, ty si mi dal tú najlepšiu zbraň. Já jsem rád, že mám toho spasa.
Máš spasa vlastne. Mhm. Bro má spasa? Ja umřu zase. Dobrý. Nie, počkaj, môžem to ja? Som. Dobre, goodbye, že si mi to nevyžral. Kde ti niekto? Hej, máte někdo medkit? Okolo ja mám, ale nie až tak veľa. Já mám medkit, nice. Nice. Noise. Počkej, noise? A viete, čo znamená po anglicky noise? Nice. Nice. Jako hezky. Kam ja mám ako malo hapek? Hezky, hezky. Magrolach umrel. No, tak to se... Už nekonečno krát. Nekonečno. Nepíšte to do komentárov a ja viem, čo chcete, ale prosím, nepíšte to. Prosím, nepíšte. Ešte natáčam to video. No. Aleluja! Co tak? Nemá dve exotiky, boys! No. Můžu? No. Já jsem tě... Kamarkoši, sorry, ale ja z touto exotiku mám aimbot. Ale já jsem ti dal tu pistolku. Neviem, ale kamo, sorry, ale ja túto zbran milujem viacej ako neviem co. Ako... To je tak iba I don't know. Ja mám s touto zbraňou aimbot jak svinia. Yes! Aha! Aha! Kamo, nesi capek. Tady. Fiola snipa! U teba je, u teba je? Chceš ju? Mamo, Chceš si fiolou snipu? Kamo, akože som sa netrafil. Ja mám 8 hapek. Help! Počkaj, to je ešte toto? Nice, toto je. Ticho! Alebo, Melomo, ty si mi dával tú exotiku? jo. Tu ju máš. O můj bože. Kamo, som si radšej zobral pampu, lebo pampu som si radšej zobral. Já nevím, jestli si ji mám vzít. Já mám tu, dáme trade, no. Oh, ďakujem ti. Já mám, ale tak... Ďakujem. Pozerajte, čo robí. Jak to dělá? Emotuje. Taky. A počkej, vedel si o tom, že nájde zóna? Hej, kluci! To čo sa deje? Rýchlo, zdrojte! Zdrojte! Kamo, zdrojte všetci! Ja mám balónky. Chalani! Toto sa mi nesí ako bezpečné. Či matro, to stávame stále, tak ja idem cez matro. Kluci, tady. Dead! Iba to som dal capkovi. You die? Nero, kamo, sorry, ja ti nemôžem. Kalomanu, sorry. Spanem na valnu, tak čo? Na gorolách? Hm? Čo si spravil? Tak to mi rozsiahol balóny. Kasnem na to, idem ťa zabiť. O, tam je gorolách, kamo, ja by som ťa išiel revivnúť, ideš k nám smerom? Na gorolách! Ne, nerob mi to! Ty si bol, no, pacha. Ne, na gorolách, you was my favorite. Cook, Savek. Počkej. Poď, Kalamanus. Poď. Ne, oni ho zabili. Pojď do... Tak teda
Stavci šli do najväčšieho problému. Majú väčší, neviem, na bojky to snajperky. Ja mám málo. Ja mám Ale ne... a potrebujem. Jaj, koľko ich máš? Ja mám 21, tak 20. Tam ich mám 9! Ich mám 9! Nic neměl, kámo. Čupni si mi gerelách! Čupni si, ti hovorím! Mám jedno hapko, chápeš? Ty moje, prosím, nehaj mi to, kam ja mám jedno hapko. Kámo, ja mám jedno, presne, kámo. A čupni si. Pacha, hore je. Dostal 105? Máte niekto nápojky to snajperky alebo healy? Ja mám málo, ja mám jenom 17. Dostal 105. Dead. Jedu k ním. Dead, full dead. Pasem. Za nami. Kamo capek tam je full dead. GG. Ja som na hoře, kluci. Hej, poď. Adame, poď sem. No to je kdo? Dostal som, boys. Ja som cooked. Ja som low použil. Som low. U mne celá skvada! U mne bola celá skvada, chápíš? Ja nemám mojho pasa. Boys, máte niečo? Ne. Dáš mi niečo, napríklad plus. Napríklad niečo plus. Boys, vy sme cooked. Ja už žijem, boys. Kalmanu, staš mi svoje veci? Na Kalmanu to už nežije. Žije mi baja? Boys! Neumírej, prosím. Zóna! Už mi to rýbutněte. Kámo, já mám takový nervy. A tam je zelená. 3, 2, 1, dobre. Môžem Dobrý. teraz zomrieť. Nero mi hore. Hej, Adamko, kámo, běž pryč, běž nahoru. Adamko. No. Papa. Mňau. No. Ja som zomrel už na Cooked je ten. Ale ja už sa nedostávam už nikdy. Boys, ono to dáva po 5. Kámo. Prepáče? Ja ešte žijem! To nežijem! No way! No nič, tak to... Poďte do lobby. Ne, tak toto je všetko z tohoto videa. Dajte mi like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau.